co ona síla, že smíle nes uzel do Londýna. Co tě přivedlo do Londýna? Teenagerská odvaha. Vždy jsem od malička chcela být maliarka. Čo se teda trochu premenilo a jsem sochárka. To je moja profesia a to by som chcela robiť vždy. A o čom snívam, aby sa moja kariéra mohla prehlbiť, aby som to, čo robím vždy, si takto akože užívala a mala rada. Dneska mám v pláne. Haló, ste tam? Tuto stenu namalovať na bielo. Sice mám akože veľa umeleckých diel v ateliéri, ktoré už akože keby som predala všetky, tak možno, že by som nemusela ani pracovať, ale nie, musím pracovať samozrejme. Mám tri práce, takže som sochárka pre jednu umelkyňu inú a robím takých psíkov pre ňu. A potom ešte cez víkendy sa starám o dvojičky, čo majú 3 rokov. Po 12 rokoch tu, môj domov a všetko, čo som si budovala tu a už sa tam nechcem vrátiť vlastne. Mám tam rodinu, čo sú moja ako skala, ale už tam nechcem ísť, nie? Je to také zvláštne možno, ale mám tu svoj ateliér, môj život, tu patrím. A plánovať vlastnú výstavu solo show, ešte, lebo to som ešte nemala, tak to je môj taký cieľ prvorady teraz. Všetky moje výstavy zatiaľ boli skupinové, takže teraz je ten čas, čo cítim, že by som možno už aj mala akože na vlastnú. No, tak a ako tak, to kečko, hotovo. Bož, co dříve nešlo, věř si více a leď. Proč jsi tady a ne doma? Lebo je tu velká instituce a galerie, které rozšiřují rozhled umělecký a akože informativné. To je to centrum umění, kde se všechno lehko získá. Styky, a výzkum, knižnice, jako všechno je tu pod jednou rukou. Například, kdyby jsem byla doma v Poprade, tak nevím představit, že kdyby jsem musela do Bratislavy cestovat do Národní galerie alebo na určité výstavy, takže... Já chci natočit to kolo! Ještě, jak to, že to ještě nemá?